Teraz sa už nachádzame na web stránke Informatiky 2.0 a ja vám ukážem, ako sa na náš web zaregistrovať. Ak už ste zaregistrovaní, tak sa vám samozrejme stačí iba prihlásiť. Ak ešte zaregistrovaní nie ste, tak treba vyplniť tieto údaje, ktoré vidíte. Čo sa týka zadania vašej školy, tak je takmer isté, že vaša škola sa v našej databáze nachádza. No učitelia majú niekedy problémy nájsť, preto odporúčame, aby ste zadali skôr názov obce či mesta alebo názov ulice. Čiže napríklad ja pochádzam z mesta Skalica, tak si zadám Skalicu a vidím všetky školy, ktoré sa v nej nachádzajú a zakliknem napríklad túto. Ak nepôsobíte na žiadnej škole na Slovensku, tak zakliknite túto možnosť. Je dôležité súhlasiť so spracovaním osobných údajov, tým, že tento súhlas môžete Informatike 2.0 kedykoľvek odobrať a zároveň treba systému ukázať, že ste živý človek, že nie ste robot. No a keď máte všetky tieto údaje vyplnené, stačí kliknúť na registrovať sa. Následne vám príde potvrdzovací e-mail, kde treba kliknúť na odkaz a registrácia je hotová. Ja už na web stránke zaregistrovaná som, takže vám teraz ukážem, čo vás čaká, až sa na náš web prihlásite. Ešte drobná poznámka, ak náhodou zabudnete svoje heslo, stačí kliknúť na túto vetičku a systém vám nové heslo vygeneruje. Ja sa teda teraz prihlásim a v podstate, kým ako nezaregistrovaní môžete nahliadnúť do niektorých našich materiálov, podobne nejakých ukážok, tak ak sa na náš web zaregistrujete, sú vám k dispozícii všetky naše plány hodín zdarma. Je to viac než 650 plánov hodín, ktoré môžete